Súčasne s prvým vzletom človeka do ríše, ktorá až dovtedy patrila vtákom, začal sa vznášať i ľudský duch. Nevídané, neslýchané prístroje, rýchlosť a dosiaľ nepredstaviteľná energia. 19. storočie. Ľudstvo šťastné z toho, že má parný stroj a mysliaci mozog, venovalo sa objavom a vynálezom. Všetko bolo také prehľadné, také jasné, také jednoduché. A predsa kdesi v hlbinách ľudských duší klíčili hrozné zámery zločincov. Ale strážcovia zákona im boli v pätách. Zákernosť a vynachádzavosť zlovestných lotrov si vyžadovala vynachádzavosť a inteligenciu detektívov vo zvýšenej miere. Práve vtedy stvoril geniálny Edgar Allan Poe, čas osvietený múzou, 50 rokov pred Sherlockom Holmesom, 100 rokov pred komisárom Megrettom, pravca všetkých detektívov, Augustin Cyprien Dupéna, milenca logickej dedukcie, zberateľa starožitností a znalca ľudských charakterov. To je on. Vážme si ho. On bol prvý. Nenachádzam viac slov, vážený synovec. Napriek tomu, že som ti dal poslednú príležitosť pred svojou cestou do Paríža, aby si sa napravil, zasa som počul, že si navštívil nevestinec. Ale tentoraz sa miera naplnila. Robíš celej rodine len hanbu. Akú hanbu? A to, čo si myslia susedia, to ťa neponižuje? Nehnevá sa, striku, ale na susedov kašlem. Už mám tvojich kúskov až po krk. Som rozhodnutý, že... Máš šťastie, že práve teraz nemám pre teba čas. Lebo prišiel pán Dupin, ktorého som spoznal v Paríži. A pozval som ho, aby sa prišiel pozrieť na našu rodinnú knižnicu. Nemusíte sa o nič starať, pán Dupin. Knižnica vám je úplne k dispozícii. A ako ste si želali, budete mať absolútny pokoj.
Pokiaľ budete mať záujem o poľovačku na srnce alebo kačice, môj synovec je výborný strelec. No to je vynikajúci nápad, pán Shuttleworthy. Ale žaby bohužiaľ chytať neviem. Žaby? A prečo žaby? No, myslel som, že vy, Francúzi... Vyprosujem si, aby si sa s mojimi priateľmi zhováral takýmto tónom. Nehnevajte sa, pán Dupin. Neviem, prečo by som sa mal hnevať. Prišiel pán Goodfellow. Zoznámim vás s vynikajúcim človekom, páni. Goodfellow je výborný spoločník. Často ma navštevuje a radi spolu posedíme pri víne. Darmo, žráč. Každý deň sa príde spýtať, ako sa darí a pri tej príležitosti ostane na obede. Teba do toho nič. Pardon. Mnoho zdravia, milí priateľu, vám i vašim priateľom. Zazrel som svetloreku, zabehnem, pozdravím priateľov. Niečo si vypijem, zajem. Len sa pokojne posaďte, drahý Karolko. Vypite si na naše zdravie. Na zdravie. Nech dlho žije hostiteľ a môj najlepší priateľ, pán Shuttleworthy. Na zdravie. Na moju dušu, Karolko, niečo ti poviem. Ešte som v živote nestretol takého príjemného človeka, ako si ty. A keďže sa tak dobre vyznáš vo víne, objednám ti celú debnu. A nemusí vážne. Ani slovo. Povedal som, objednám. Hneď zajtra. Velikánsku debnu. Takisto by si mohol to víno vyliať do kanála. Ešte sme spolu niečo nedohovorili, milý synovec. Skoro som na to zabudol, ale pripomenul si mi to práve včas. Zajtra veziem peniaze do Londýna do banky. A pri tejto príležitosti zmením aj testament. Neodkážem ti ani deravý groš, ani šiling. Tak. No. A hádam je už čas ísť spať. Dobrú noc, priateľia, vo spolu. Držte tú prekliatú potvoru! Dobré ráno, priatelia, dobré ráno. Šťastnú cestu, pán Shuttleworthy. Dobré ráno. Do večera sa vrátim. O synovcovi nášho hostiteľa sa nedá povedať, že by bol príliš zdvorilý. Naozaj si všetci Angličania myslia o nás, že nejeme nič iné ako živé ropuchy.
Rozkošný je ten malý, čo tak rád pije. Neviem, čím to je, že každý Karolko je milý a sympatický chlapík, ktorého je radosť počúvať. Určite každý milý, sympatický divadelný štatista sa volá Karolko. By sa pán Shuttleworth už vrátil? Poďme na dvor, priateľ. Ale stoj! No, tak. Čo sa stalo? Krv. Samá krv. Vrátil sa pánov kôň, sám a postrihaný. Pánu Shuttleworthimu sa muselo čosi prihodiť. Čo sa tu robí? Vrátil sa kôň pána Shuttleworthiho bez pána. Kôň je zranený. Niečo sa muselo stať. Čo to hovoríte, bože môj? Čo sa to robí, páni? Vy ste tunajší, pán Goodfellow, poznáte okolie. Myslím, že by sme nemali strácať čas. Možno naozaj ide o lúpežné prepadnutie. Možno pán Shuttleworth si niekde leží a potrebuje našu pomoc. Ale to nie je možné. Hádam len poslal koňa samotného. To je hlúposť, prosím vás. Pardon, prepáčte. Ja viem. Ale ja sa s tým nemôžem zmieriť. Pán Goodfellow, čas beží. Samozrejme. Ale pátrať nemôžeme sami. Vy ste cudzinec. Musím zvolať susedov. Tu na okolí pána Shuttleworthiho každý má rád. Mám pre vás nepríjemnú správu, pán Pennifer. Takéto niečo sa tu už nestalo celé roky. Ani sa len rozpamätať neviem. Naposledy som čítal v novinách. Čo si podobné sa prihodilo v Londýne. Naozaj? To je čudné. Myslel som si, že zločinci sa vyskytujú len na kontinente. Páni, dosť rečí, musíme sa poponáhľať. Prepáčte, páni, že zasahujem do vašej debaty, ale ako host pána Shuttleworthiho veľmi rád by som sa zúčastnil na pátraní. Samozrejme, prečo nie? Iba, že to tu vôbec nepoznáte. To nevadí. Prirodzene vítajte. Páni, nezdržujme sa, musíme okamžite začať pátranie po mŕtvole zavraždeného. Zavraždeného? To je ale čudné, my predsa vôbec nevieme. Nechápem, ako môžete. Pán Pennifer, čo vás oprávňuje hovoriť o svojom strýkovi ako o zavraždenom človeku? Ako to myslíte? Ale prosím vás, páni, chceme nájsť pána Shuttleworthiho, tak si urobme nejaký plán a poďme ho konečne hľadať. No. Poviem otvorene. Ubezpečujem vás, že nie. Už teda, ak sa neurazíte, už prekvapilo ma, že ako host, cudzinec, navyše ešte Francúz, že ste sa vybrali s nami hľadať pána Shuttleworthiho. Vždy som myslel, že Francúzi sú nesmierne ľahkomyselní. Áno, sme veľmi ľahkomyselný národ. Ani netušíte ako. Neviete si predstaviť, koľko tisíc zabudnutých detí sa u nás denne nájde na ulici. To je hrozné. Taký vážený občan a taký osud. Začínam nadobúdať vnútorné presvedčenie, že je mŕtvy. Vás sa to dotýka samozrejme najviac. No. Bol to váš strýko, mal vás veľmi rád. Ani by som nepovedal, skôr myslím, že mám mal plné zuby. Čo to vravíte? Jednoducho ma neznášal. Ako môžete takto hovoriť o pánu Shuttleworthim? Keby som klamal, nejako by som mu tým nepomohol, pán Henry.
Našiel som to, mám to. Pozrite, páni, jasné stopy konia. Tu. Pozrite sa po tráve. Áno, je to krv. Tu je všeličo podozrivé. Prehľadať. Pochybujem, že by zločinec na mieste činu zanechal nejakú naozaj závažnú stopu. Pozrite sa, čo som našiel. To je moja vesta. Ako sa sem dostala? Ak sa nemýlim, ráno ste ju mali ešte na sebe. Mal, ale potom som sa prezriekol, keď som išiel na poľovačku. Vôbec nič nechápem. Čo je? Čo sa na mňa tak pozeráte? Pán Pennyfer, aký bol váš vzťah k pánu Šatrovolsimu v poslednom čase? Môj vzťah? To predsa všetci viete. Nie, ja nemôžem súhlasiť s podozrením, ktoré tu naraz vzniklo. I keď pán Pennyfer je jediným dedičom svojho strýka. Nebláznite. To všetko sú hlúposti. Rozpamätajte sa, čo ste mi hovorili. Nie, priatelia. Verím, že sa to vysvetlí. Jedna vesta ešte nie je nejaký dôkaz. Stopy konia sa tu končia. Vráťme sa teda a... Nepoznáte túto dýku? To je... No to áno, je to moja dýka. Ale zmizla mi asi pred týždňom. Naozaj. Prosím vás, verte mi. Ako vám mám vysvetliť, že som strýka nezabil? Ja som ho nezabil. Kde ste boli v to ráno, keď zmizol váš strýko, pán Pennyfer? Strihol som na Vysokú. Polujem na srnčiu zver. No áno, bolo to blízko toho lesa. To áno. Ale ja... Podľa výpovede pána Goodfellova mali ste večer pred vraždou so svojím strýkom nepríjemný výstup, v ktorom sa váš strýko dokonca vyjadril, že zruší testament, ktorý bol napísaný vo váš prospech. Je to pravda, pán Pennyfer? Je. Ale ja... Tak musím dať prehliadnúť váš byt. Bohužiaľ. Pán komisár, totiž kôň pána Šatrovolsiho následkom toho zranenia zdochol. A tak ma napadlo hľadať guľku, ktorou bolo toto zviera zranené. Predstavte si, našiel som ju. Možno to pánu Pennyferovi pomôže. Veľký kaliber. Ďakujem za pomoc, pán Goodfellow.
Veľmi ste pánu Peniferovi nepomohli. Riha. Typická riha. Áno, náboj bol vystrelený z tejto pušky. To ma naozaj mrzí. Nemal som sa do toho miešať. Som nútený počiarchou nezvratných dôkazov vziať vás do väzby, pán Penifer. Neviem sa z toho spovedať, priatelia. Ako mohol mladý Penifer tak hlboko klesnúť? Ľutujem ho, i keď sme sa nemali veľmi radi. Ale čin, ktorý spáchal, je taký ohavný. No, nemyslíme na to. Žijeme. Život, ako vidíte, je takedy veľmi krátky. Na zdravie. Zapíme, páni, tieto smutné chvíle. A na toho zločinca už nemyslíme. Chápem váš pokoj. Ale predsa ma zaráža, ako môžete tak pokojne sedieť v knižnici. Pozerať si staré rytiny, keď sa v dome stal taký odporný zločin. Pricestoval som do Anglicka kvôli grafikám, priateľu. Ten mládenec sa nezachoval k nášmu hostiteľovi najvďačnejšie, ale napriek tomu je to veľmi čudný zločin. Mŕtvola sa nenašla. A Penifer stále tvrdí, že je nevinný. Sú tu niektoré krásne veci. Niečo by som od dediča kúpil, ak to nemá pre neho cenu. Aby som nezabudol, zajtra odcestujeme domov. Už som to zariadil. Čo máš, synček? List pre vás, pane. Na základe objednávky pána Šatovorsiho posílame vám, no nie, dvojitú debnu červeného vína značky Marchot de Lone. Debnu doručíme deň po obdržaní tohto listu. S pozdravom firma Fabian and Brotherwood. No to je úžasné. Prosím. Myslel som si, že na to zabudol. Bude tu veselo, kamarát. Urobíme malý kar na počet starého dobráka, pána Šatovorsiho. Prepáčte, pane. Prosím, Butler. Pán Goodfellow vás pozdravuje a prosí vás, aby ste sa ešte predtým, ako odcestujete, zúčastnili na malej spoločenskej slávnosti, ktorú usporiada dnes odpoludnia. To žiaľ nebude možné. Dostavník. Takéto pozvanie nemôžeme odmietnúť. Pravda, že prídeme. Aj keby sme museli ísť s ďalším dostavníkom.
Nikdy som netušil, že Francúzi môžu byť tak príjemní ľudia. Moja stará matka je Nemka. Ale keby ste poznali naozajstného Francúza, to by ste boli náramne očarení. Môžem vám ponúknuť? Ďakujem. Tak na zdravie nás všetkých. Na zdravie. Na zdravie. Nech žije Karolko, pretože je dobrý chlapík. Prekliate krásne odpoludnie, prekliate dobrý obed, prekliate chutné víno. Prečo plačete, pán Ben? Pretože tu nemôže byť s nami pán Chateauboursi. Karolko ho nahradí. A vôbec, všetko by mal po ňom zdediť on. Bol jeho najlepším priateľom. Mladý Pennifer si nič nezaslúži. Nikdy nikoho nepozdravil. Nikdy nikoho nepozval ani na pohárek. Žiadna ženská si pred ním nebola istá. Človek, ktorý sa nevie správať, je už na poli zločinec. Na zdravie, Chateauboursiho. Ako možno piť na zdravie neboštík? Tak je. Mŕtvi sa nevracajú. Napíme sa na živých. A, sem s tým. Sem s tým. Páni, na dnešné odpoludne som objednal dvojitú debnu červeného vína značky Marchot de Lo. To je prekvapenie, páni. Dovolte, aby som pripil na zdravie nášho hostiteľa a súčasne na smutný osud pána Pennifera. Ja nechápem. Páni, otvorme debnu. Tak je, páni, poďme. Mám ho otvoriť hneď? Aha ho, Francúza, ako sa berie k vínu. Nerušiť pri vykopávaní pokladu. Vrah si ty. Ja som to bol. Ja som to urobil. Ja som zabil pána Chateauboursiho. Všetko som to narafičil na Pennifera. Ukradol som vestu, dýku. Zobral som jeho pušku. A tú guľku som tiež nenašiel v mŕtvom koňovi, ale pri vražde. Na boj ste v Zdochlíne koňa nemohli nájsť, pretože preletel druhou stranou von. To ste si zabudli všimnúť. Áno, ja som to urobil. Ja som to urobil kvôli peniazom, ktoré niesol do banky. Ja som to... Z pochopiteľných príčin som sa vyhýbal priestorom, kade Karolko vodil svojich upátrajúcich i vás. Prehnaná dobrota a úprimnosť je vždy niečím podozrivá. Zobral Penniferovi pušku a ostatné rekvizity a počkal si na starého Chateauboursiho. No dobre, ale čo znamenala tá hrôzostrašná inscenácia? Pravda, veľa času na prezeranie starých grafík mi neostávalo. Mŕtvolu som našiel v starej opustenej studni a čo sa týka ostatného, stačil jeden list, 2-3 dobre umiestnené prúžiny v debne a mestský sluha. A čo ten záhrobný hlas? V tom som sa celkom spoľahol na svoje bruchomluvecké schopnosti. Páni, toto vám posiela pán Pennifer, akože na cestu.
Vyjadrite mu moju srdečnú vďaku.